A teraz už dovoľte, aby som pozvala k mikrofónu primátora mesta Trenčín, pána Richarda Rybnička. Nech sa páči. Vážení hostia, milí a drahí Trenčania, dnes tu stojím s pocitom zodpovednosti, ale aj s takou úprimnou vďakou, že sme tu spolu. Že nám na našom meste záleží, ale aj na našej krajine, na slobode, ktorá, ako vidíme, sa dokáže vytrácať rýchlejšie, než krieda z chodníka po daždi. Už dlho v nás dozrieva jedna myšlienka, vo mne teda určite, že by sme mali byť prísnejší, najmä sami na seba, na svoju prácu, na to, ako sa správame k mestu, k prírode, k svojim vzťahom, ale aj k politike. Príliš často sa uspokojujeme s tým, čo je len nejaké, trochu dobré, trochu zlé, trochu hotové, trochu nedokončené, priemer, podpriemer a tvárime sa, že to stačí. Ale to nie je svet, ktorý chceme nechať našim deťom a úprimne nie je to ani svet, ktorý si my sami zaslúžime. Uvedomoval som si to napríklad pri reštaurovaní našich najvzácnejších miest, čo bola synagóga, kostol piaristov, Morový stĺp alebo nedávno zreštaurovaný alebo urobený rímsky nápis na skale. Tí ľudia, ktorí tam pracovali s rešpektom a s úctou k histórii. A to je zážitok, ktorý sa v tejto krajine nevidí každý deň. Firmy, ktoré na týchto projektoch pracovali a tí ľudia, ktorí tam boli, to nerobili len ako nejakú zakázku. Robili to, ako by sa dotýkali niečoho posvetného. A vtedy som si uvedomil, ako veľmi nám chýba takýto prístup. Nie rýchlo, nie lacno, nie nejako. Lebo aj keď úprimne, u nás už neplatí ani to rýchlo. U nás častokrát už nefunguje ani rýchlo, ani lacno, ani poriadne. Funguje len dlho a draho. Aj to by bolo v poriadku, keby výsledok nestál za vzdych, ale za potlesk. Trávime často, že malé krajiny musia byť múdre a chcú obstáť. Ale múdrosť nie je fráza. Múdrosť je rozhodnutie. A dnes sa ako krajina správame skôr rozpačito, než múdro. Niekedy sa predvádzame vecami, ktoré nás majú presláviť, ale preslávia nás len ako bezradný národ, ktorý akoby nevedel, čo chce. Keď sa minister zahraničia pochváli bezvízovým stykom s Lesotom, povieme si, že toto je presne ten geopolitický pilier, ktorý nám chýbal. Konečne máme vyriešené to najdôležitejšie. Čiže máme považovať za najdôležitejšie to, že ak by sa nám náhodou zunovala slovenská politika, môžeme si urobiť predĺžený víkend v Južnej Afrike? Bez papierov? Hotová revolúcia však. A keď sme videli tú radosť, a keď som ju videl, napadlo mi, že sa možno už organizujú aj prvé zájazdy. Len dúfajme, že ak tam pôjdu naši ľudia s 13 dôchodkami, niekto im dopredu vysvetlí, že to nebude autobusový výlet. Predsa len Lesoto je trošku ďalej ako Bojnice. Ale možno by sme sa mali menej tešiť z exotických destinácií a viac z toho, že Slovensko nahlas povie, kto je agresor a kto je obeť. To je náš skutočný bezvízový styk. Styk s pravdou. Keď náš premiér chodil do Moskvy, hanbil som sa. Nie za neho,
ale za to, že jeho gesto padá na nás všetkých. Našťastie svet nás nevidí len cez ľudí, ktorí sa radi nechajú hladkať po egu autokratmi a diktátormi. Vidí nás aj cez ľudí, ktorí pomáhajú, ktorí sa nezlaknú, ktorí stoja za hodnotami. A dnes si vravíme, a môžeme si vravieť, OK, však nech tam chodí, aj každý týždeň, ale za vlastné. Aspoň ho tam učia, ako si čo najefektívnejšie poštvať vlastný národ proti sebe. A zdá sa, že to dostáva veľmi kvalitné rady. Rok 1989 je pre nás silnou spomienkou a pre mňa veľkou. Mal som tedy 21 rokov, bol som vysokoškolák a zúčastňoval som sa úplne všetkého, čo sa vtedy dialo v Bratislave, v Prahe a v Československu. A ako kapela Bez ľadu a skladu sme sa napríklad 1. septembra 1987 stretli v Lipnici s Václavom Havlom. Bol to nezabudnutelný zážitok a bol to pre nás silný okamih. Následne nám zakázali hrať, taká bola doba. A práve preto, čo pre nás znamenal november 89, nadšenie, nádej, odvahu a slobodu, ktorú mnohí z nás dovtedy ani nepoznali, práve preto bol tento deň a je tento deň pre nás tým najvýznamnejším, aj jedným z najvýznamnejších dní našej novodobej histórii Slovenska. Preto keď dnes niekto tvrdí, že rok 1989 bol komunistický puč, nech to skúsi povedať tým, ktorí prišli o svojich blízkych, alebo tým, ktorým komunistická strana zničila životy len preto, lebo chceli žiť slobodne a podľa svojich predstav. Nie, to nebol puč, to bol zázrak. A keď hovoríme o mladých, o ich odvahe, ozvať sa, nedá mi ešte nevidieť jednu bolestivú líniu našich dejín. V novembri 1939 nacisti v Prahe zabíjali študentov a zatvárali vysoké školy len preto, lebo mali odvahu povedať, že nesúhlasia s okupáciou svojej vlasti. V novembri 1989 komunisti nechali zmlátiť pokojne demonštrujúcich študentov len preto, lebo mali odvahu povedať, že nesúhlasia s neslobodou. A dnes, v novembri 2025, náš premiér pošle študentov do vojny na Ukrajinu, nie preto, že by chcel mier, ale preto, lebo neznáša, keď mu niekto povie, že nesúhlasí so smerovaním jeho vlády. Dejiny sa nemenia nikdy úplne rovnako, ale princíp zostáva rovnaký. Moc, ktorá sa bojí mladých, nie je sebavedomá, je vystrašená. A je to hrozne trpké poučenie, keď sa moc bojí kriedy, je schopná siahať možno aj po iných zbraniach. Nezarazil ma Poprad, ten bol úplne skvelý a máme sa už aj dnes, moja generácia, staršia generácia, čo učiť od mladých ľudí a počúvať ich, pretože sú skvelí, majú svoje názory. A mnohom sú pre nás inšpiráciou. Prekvapil ma Rožomberok. Priznám sa, že nechápal som, prečo symbol nakreslený kriedou má byť zhábaním kariet, zásahom do súkromia a zastrašovaním. Nie je to v poriadku a musíme povedať, že takéto veci odmietame, pretože ak nás začne valcovať strach, tak sme všetci skončili.
a moja slobodná duša sa s tým nedokáže zmieriť. Paradoxné je, keď chodíme okolo našej univerzity, vydáme tam častokrát po štátniciach mená, odkazy a kresby ľudí, predošlých generácií. Je to také milé, ako by som to nazval, že tolerované vandalstvo, kde sa kreslí kriedou na zem mená ľudí, ktorí študovali a ktorí dosiahli svoje vzdelanie. A zrazu je vandalizmom krieda. Krieda sa zmije, ale poníženie, milá vláda, zostane. Vážení a drahí Trenčania, som veľmi rád a vážim si, že ste dnes prišli. Sú tu ľudia, ktorých poznám dlhé roky, sú tu ľudia, ktorých vidím možno prvýkrát, ale všetkým nám záleží na jednom. Na tomto meste, na tejto krajine a na slobode. Prosím vás, chráňme si ju. Pripomínajme ju svojim deťom, nezabúdajme na tých, ktorí o ňu prišli a nedovolme nikomu, aby nám tvrdil, že sloboda je samozrejmosť. Nie je. Sloboda je dar. A dar sa nezahadzuje. Dar sa odovzdáva. Nech je sloboda. Ďakujem. Pán primátor, veľmi pekne vám ďakujem za vaše slova. Ďakujem, myslím, že za seba, za vás všetkých, ktorí ste tu. Dobrý večer. Ja by som rád na záver pripomenul dva výnimočné aspekty novembra 89. Tým prvým bolo, že vtedy väčšina ľudí bola presvedčených o tom, že akákoľvek neistota, do ktorej pôjdu, bude lepšia ako ostať v komunistickej istote. Dneska to mnohí spochybňujú, ale treba si pripomínať, aké sú fakty, aké boli fakty. Mažú farby, ničia chute, robia z ľudí roboty, znecitlivia všetko živé, sociálne istoty. Berú vieru ľudí v seba, degradujú hodnoty, deformujú všetky tvary, sociálne istoty. Vykrádajú naše hlavy, sú normou, sú zvykom, uniformou, trčím zradu, pácham zradu. Normálne sú veci zlé. Normálne sú veci zlé. Zlé veci sú správne, morálne i právne. Trčím zradu, pácham zradu.
normálne sú veci zlé.